Ahoj, dnešné video bude také, neviem či niekoho neurazím, ale o to mi nejde, lebo však jasné, že nejde škatuľkovať ani Aspergerov, ani vás, čo nie ste na spektre neurotypikov, hej. Ale dneska som sa dočítal, že máme ďalšiu mŕtvú babu s Aspergerom. A to už je akože tretia, o ktorej viem. A počet ľudí, ktorí viem akože na spektre, ktorí si chceli zobrať život, ale ako žijú ešte, tak to ani na prstoch nespočítam. A tak si hovorím, že čo s tým? Že proste ako Aspergery majú problém sa presadiť v práci, hej, alebo aj v rodine si často nerozumejú s ľuďmi a ľudia ich odsudzujú, šikanujú. A ide sa teraz aj 29. októbra robiť v Bratislave konferencia, ešte neviem podrobnosti, ale akože na tému zamestnávania Aspergerov. A to je, pardon, to je tiež také akože hej, konečne sa niečo deje, ale zmení to niečo? Už aj keď som bol v tej Národnej rade, tak bola konferencia, ale boli tam dokopy 4 politici, takže aj fest ich to zaujímalo. A mňa tak napadlo proste, keď sa nad tým tak zamýšľam, že my sme pre spoločnosti handicapovaní, lebo jasne sme nejaký iný a proste tým sme znevýhodnení, tak máme nárok na nejaké kompenzácie, ktoré sú teda také, že nám nejako vo výsledku ani nepomôžu, lebo človek z toho sám ani nemá šancu vyžiť, čo dostane. No ale ja som sa zamýšľal na takým iným uhlom pohľadu, že prečo sme znevýhodnení v tej spoločnosti? Tým, že sme iní? Keď pritom máme kopu talentov, ktoré keby sme mohli predať, tak predáme a uživíme sa. Nie je to náhodou skôr tým, že spoločnosť nás pre našu inakosť odsudzuje? Že vlastne tá spoločnosť je zlá? Že ľudia sú svine? Samozrejme, ako som hovoril na začiatku, nie všetci, hej? Ale vezmite si aj tie pracovné pohovory, hej? Oni proste nezamestnajú človeka, ktorý niečo ovláda, ktorý je šikovný, ktorý niečo vie, že by mu dali šancu ukázať, čo v ňom je. Nie, prvé kolo vždycky pohovoru je o tom, že si pokecáte a proste ide o to, aké sympatie medzi vami a tým, čo vyberá zamestnanca vlastne akože budú, hej. A to mi príde úplne padnuté na hlavu. Lebo oni proste z mojej skúsenosti viem, že vyberú toho, kto toho nakeca čo najviac a pôsobí sebavedomo. Lenže, kto je sebavedomý? Ten, kto je inteligentný a vie, koľko toho ešte nevie a proste tým, že bol vždycky iný, nezapadal, šikanovali ho, tak sa teraz aj bojí ľudí z toho, že má proste nejaké traumy a proste pôsobí tak, že si neverí. Alebo je lepšie zamestnať proste takého sebavedomého, ktorý proste si verí len preto, lebo si neuvedomuje, koľko toho nevie, pretože v skutočnosti je dosť blbý. Lenže na toto, akože, ja neviem, zamestnávateľia nad týmto nejako nerozmýšľajú, alebo ja neviem, alebo o čo im ide. No a potom sa divte, že tu máme samé samovraždy Aspergerov. Lebo proste to nie sme my, kto je tu vadný. My komunikujeme na rovinu, nehráme si na žiadnu blbú reč tela, vynúcovanie si pohľadu do očí a takýchto kravín. Ale práve tí zdraví, ty si na toto potrpia, na tú neverbálnu komunikáciu a takéto nezmysly a potom si jeden u druhého domýšľajú, čo ten asi chcel povedať, pretože tam bola nejaká reč tela a také blbosti.
ako fakt, nehnevajte sa na mňa, možno ma teraz veľa ľudí zavrhne, odsúdi a mne je to ale úprimne jedno. Ja si myslím, že my Aspergeri sme tí, ktorí rozmýšľajú zdravo a tí takíto, akých som spomínal, čo sa správajú jak stádo a ide im len o sympatie a o to, kto vie viac sa vychváliť, tak podľa mňa to sú magory. Nie my. Takže žiaľ, takíto magory dneska vládnu svetu. A preto je ľudstvo za zenitom a upadá a pôjde to čoraz horšie. Ľudia osprostievajú. Keď si pozriete film, u nás bol pod názvom Absurdistán, originál to je nejaké Idiocracy, tak to vzniklo pôvodne ako sci-fi o hlúpnutí ľudstva, ale ja verím tomu, že z toho filmu sa stáva dokument, ktorý veľmi trefne triafa, čo sa s ľudstvom deje. Proste ľudia osprostievajú. A vlastne pokrokmi v medicíne, vo vede a tak ďalej sme aj dospeli do bodu, že nefunguje ani prirodzený výber, čiže aj genofond sa nám kazí. Proste celé ľudstvo ide do sračiek. A ako hej, hovorím tu už bez servitky, lebo mňa to proste štve. A treba sa aj tá Aspergerka, tá Greta Thunbergová, či ak sa to volá, ako si z nej všetci robia srandu a zatracujú a vravia proste, že ako ju majú proste ako taký nejaký reklamný objekt, že vlastne že ju využívajú a také blbosti. Ja si vravím, aj keby ona je šťastná a robí dobrú vec, takže aj keby za tým bolo niečo, že nejaké lobby, alebo ja neviem, čo ľudia vymýšľajú za sprostosti. Nech sú. Ona proste robí dobré veci, baví ju to, našla si v tom náplň života, prečo ju všetci odsudzujú zase. Ako jasné, teraz som povedal všetci, nie všetci, hej, ale proste veľa ľudí. To je proste tá ľudská natúra, že každého, kto je iný, treba zavrhnúť. Prečo nemôžeme práve to, že každý iný využiť k tomu, aby sme sa ako ľudstvo niekam posúvali? Pretože ten, kto je iný, môže priniesť nejakú zmenu, nejaký nový nápad, nejako ľudstvo obohatiť. Zatiaľ, čo keď je banda ľudí rovnakých, tak nikto nepriniesie vlastne nič. Čiže si vezmite, o koľkých rôznych vedátoroch z minulosti, podľa ich správania sa predpokladá, že tiež boli Aspergeri. To proste není náhoda. Lenže ľudstvo je proste také, že niekto povie, že Zem je guľatá a točí sa, tak ho upália. A dneska sú teda iné metódy. Dneska už sa neupaľuje doslovne, dneska sa miesto toho nadáva na sociálnych médiách a podobné nezmysly, ale v podstate tá ľudská natúra je úplne rovnaká. A ja tiež často myslím na smrť. Ale keby som sa zabil, tak by som tých druhých nechal vyhrať. A mňa to proste štve, hej. Že to ľudstvo je také. A ja nemám rád svet, nemám rád svoj život. Ale práve kvôli tomu, aké je ľudstvo. Nemám iný dôvod. Inak príroda je krásna. Lenže potom prídu ľudia. A potom robia takéto nádherné veci ako za mnou, nelegálna skládka odpadu de facto. To je zase proste ľudská natúra. Všetko zničiť, dodrbať, každého odsúdiť, mať predsudky. Neviem, skončím toto video a idem asi grcať z toho proste všetkého. Mám to fakt pokrk. A ľudia sú proste nepoučiteľní. To nebude lepšie. Ako fakt nie. Sme za zenitom. Spejeme do parčíc.
Ja sa idem asi len zabávať na tom, ako proste ľudstvo ide do záhuby a ako všetko postupne zanikne. Bude to také riadne divadlo. Dobre. Čau.